Vždy ma to ťahalo k bráne a tým, že som kopal ľavou, pravou, tak som sa vždy snažil zakončovať spoza 16-ky a hovorím, že pár pekných gólov sa mi podarilo dať a to bolo vždy určitý také vyvrcholenie toho snaženia. Tie futbalové začiatky, tak ako každý kluk, no, hrali sme na ulici, hrali sme tam, kde sa dalo a prvýkrát som prišiel do Nitry, keď som mal nejakých 11 rokov. My sme boli dosť silná generácia a to tak nás nejak predurčovalo, že by sme mohli eventuálne dostať šancu aj v A-mužstve. No a ja som mal to šťastie, že som ho dostal a v 18 rokoch som naskočil na pár zápasov do ligy, ale hovorím, to boli len také prvé dotyky s prvou ligou. Prakticky sa mi podarilo hneď po prvom zápase toho ročníka, keď sme postúpili do ligy 86-87 dať gól hneď v prvom ligovom kole, takže i keď sme prehrali, takže pre mňa to bol dosť dôležitý moment v živote. Môj prvý gól vypadal tak, že už to bolo tak ku koncu zápasu, sme prehrávali s Bohemkou 1-3 doma a ja som tak nejak dostal loptu a som si to posunul na pravačku a z nejak hranici 16 metrov som vystrelil prvej tyči a tam spadlo, no tak oslava, no. Bolo to taká kozmetická úprava výsledku, prehrali sme 2-3 ale pre mňa to, hovorím, bol prvý gól a veľmi dôležitý moment v mojej kariére. Že to bolo úplne také, by som povedal, najgeniálnejšie, aké to mohlo byť, pretože ja som vlastne tam prišiel v novembri a odohral som nejaké dve ligové kola doma vonku a potom sme hrali ten zápas Rangers, ktorý bol veľmi dôležitý a ktorý vždy je dôležitý v škótskej lige a prakticky po nejakých 3-4 stretoch s loptou som to trafil zo 16 ľavou nohou a bolo 1-0. No. Ja som to tak ani moc nechápal, ale ľudia boli úplne vo vytržení a až potom som si uvedomil, že dať prvý gól za Celtic a hneď v takomto veľkom zápase, že určite je to dobrá vizitka. Všetci sa tak posmievali, že čo to za hráča prišiel 33 rokov, ale našťastie to dobre dopadlo. Vyhrali sme 5-1, výsledok fantastický, hra výborná, ja som dal 2 góly, takže na druhý deň všetci zmenili názor.